Môže byť ako dôkaz na súde použité video, natočené bez súhlasu natáčaného? Niekto vás natočí bez vášho súhlasu, napríklad pri uzatváraní pôžičky. Video zachytáva aj samotný moment, keď peniaze odovzdávate druhej osobe. Môže také video zo skrytej kamery slúžiť ako dôkaz na súde? Odpoveď vás možno prekvapí. Nezákonne získaný dôkaz. Nahrávka či fotografia je v zásade na súde neprípustný. Civilný sporový poriadok však pripúšťa výnimky. Ak strana sporu nemá iný dôkaz, ktorým by mohla účinne chrániť svoje práva a dosiahnuť spravodlivosť, môže súd prihliadnúť aj na nezákonne získaný dôkaz. Súd však musí posúdiť, ktoré právo pri vzájomnej kolízii preváži. Typicky ide o prípady slabšej strany, ako je napríklad spotrebiteľ alebo zamestnanec. Pozor, pripustenie nezákonného dôkazu nezbavuje toho, kto nahrával zodpovednosti. Nahrávaný môže stále žiadať primerané zadozučinenie za zásah do svojho súkromia. Procesná výhra teda neznamená hmotnoprávnu beztrestnosť. Video bez súhlasu teda môže byť dôkazom na súde, ale spoliehať sa na to je čistý hazard. Zmluva, uznanie dlhu alebo aspoň správa o pôžičke pri prevode, tie ako dôkaz obstoja vždy. Pozrite si naše predošlé video o tom, ako správne zadokumentovať pôžičku. A ak ste sa ocitli v situácii bez dôkazu, napíšte nám, radi vám pomôžeme.